Dnešné Jánovo evanjelium nám prináša Ježišovu modlitbu, adresovanú Bohu. Modlitbu, v ktorej sa sústreďuje na jeho vzťah s nami a s Otcom. Už v prvej fáze však čítame krásnu novinku. Ježiš sa výslovne nemodlí a neprosí len za tých učeníkov, ktorí ho poznali priamo a putovali s ním, ale aj za tých, ktorí ho spoznajú nepriamo, práve cez svedectvo týchto učeníkov. Táto modlitba je adresovaná práve nám, v slovách samotného Ježiša, ktorý vo svojom živote, smrti a zmrtvých stani naplnil písma, mnohé pasáže starého zákona. Teraz nám odhaľuje nové proroctvo. Vďaka jeho učeníkom ho mnohí spoznajú, uveria v neho a kresťanstvo bude pozvané k šíreniu sa vo svete. V dnešnom evanjeliu nachádzame aj slova stále veľmi aktuálne o pokoji, o jednote. Ježiš žiada Otca, aby sme boli jedno. Aby sme dokázali byť dokonalí v jednote. Ježišova reč sa sústreďuje na dve slova. Lásku a poznanie. Láska postupuje zhora nadol. Láska je Boh. A Boh je láska, ktorá existuje mimo priestor a čas. Láska, ktorá je adresovaná Ježišovi a skrze Ježiša sa dostáva k nám. Z dola nahor postupuje poznanie. Ako súlad spoznávania a viery. Poznali sme Ježiša a skrze Ježiša dokážeme poznať Boha. Láska a poznanie sú veľmi úzko prepojené. Poznanie Boha nám umožňuje byť súčasťou jeho lásky, bez ktorej by sme sa s ním nemohli stretnúť. Ohlasovanie Božieho slova je zverené svedectvu cirkvi ako spoločenstvu. Dnes naliehavo potrebujeme svedkov, ako to povedal pápež František. Potrebujeme ženy a mužov, ktorí nechajú Božieho ducha osvietiť svojho vlastného ducha, aby viedol ich kroky po cestách jednoty, lásky a pokoja. Tak mu začníme robiť priestor a začníme svedčiť aj my. Pokoj vám!